OKTAGON 18 prišiel o veľký zápas. Michal Martínek má prvého súpera v ACA a UFC konečne oficiálne potvrdilo návrat Conora McGregora. Toto všetko a o mnoho viac sa dozvieš v dnešnom dieli Fight Life. Máme za sebou ďalší turnaj UFC v Las Vegas, ktorý nám priniesol zaujímavé výsledky. V hlavnom zápase večera sa proti sebe postavili Glover Teixeira a Thiago Santos. Teixeira všetkým ukázal, že vek je len číslo a vo veku 41 rokov si pripisuje 5. víťazstvo v rade, tentokrát v 3. kole na Rear Naked Choke. Média dlhšie špekulovali, že víťaz tohto zápasu by sa mal stretnúť so šampiónom Blachovičom. Ale ten už má naplánovaný zápas za Adesanyom. Dana White po zápase vyjadril, že Teixeira si po skvelom výkone určite zápas o opasok zaslúži. Ale nikto nemôže tušiť, ako sa situácia v poloťažkej divízii vyvinie. Na rovnakom turnaji sme videli nepríjemné zranenie v zápase Griffin vs. Brahimaj. Ramis Brahimaj na svoj premiérový zápas v UFC určite nebude spomínať v dobrom. Z tretieho kola si totižto odnáša veľmi nepríjemné zranenie, kvôli ktorému musel byť zápas ukončený. UFC má našťastie pre takéto prípady prichystaných odborníkov, ktorí sa o Ramiza dobre postarali a ten na svojom Instagrame oznámil fanúšikom, že je v poriadku a poďakoval im za podporu. Podľa zahraničných MMA portálov UFC konečne oficiálne potvrdilo zápas McGregor Poirier 2. Posledné dni sa špekulovalo so zmenou súpera, pretože Dustin Jevraj nebol spokojný s podmienkami, ktoré mu boli ponúknuté. Tieto problémy sa ale podarilo vyriešiť. A my sa tak môžeme tešiť na návrat Conora McGregora, ktorý sa uskutoční na turnaji UFC 257 26. januára. Turnaj OKTAGON 18 prišiel o veľký zápas. Ako sme už skôr spomínali, do OKTAGONu prichádza Ivan Buchinger. Ivan mal mať premiéru práve na turnaji s číslom 18, ale do zápasu bohužiaľ nebude môcť nastúpiť, pretože bol pozitívne testovaný na koronavírus. Ivanovi samozrejme prajeme skoré uzdravenie, dúfame, že sa rýchlo zotaví a nastúpi do zápasu ešte tento rok. Spomínaný turnaj OKTAGON 18 s hlavným zápasom Pukač vs. Wittner bude pre organizátorov veľkou výzvou. Do termínu konania ostávajú necelé 2 týždne a zatiaľ sa nevie, kde sa turnaj uskutoční. Sprísnené opatrenia v Českej republike donútili organizátorov premýšľať nad presunom do Maďarska. Ale tam sa situácia tiež komplikuje. Medzitým to ale vyzerá, že športové podujatia by mohli v Českej republike dostať zelenú. A turnaj by sa tak mohol uskutočniť v brnenskej pevnosti OKTAGON. V ďalšom dieli Fight Life sa určite dozvieš presnejšie informácie o celom turnaji, preto nezabudni odoberať tento kanál. Bývalý šampión OKTAGONu a účastník UFC Contender Series Michal Martínek má ohlaseného súpera na svoju premiéru v organizácii ACA. Na turnaji ACA 114, ktorý uvidíme 26. novembra, sa stretne s Američanom Danielom Jamesom. Martínek prezradil, že od súpera očakáva veľkú silu a tlak, z čoho sa ale teší, lebo podľa jeho slov nerad vyčkáva a už sa nevie dočkať zápasu. Tento duel by nemal mať núdzu o akciu. A my samozrejme budeme Michalovi v jeho zápase držať palce. Na rovnakom turnaji v premiére v tejto organizácii sa predstaví aj Tomáš Deák, ktorý nastúpi proti nebezpečnému Gruzincovi Ciptaurimu. V minulom dieli sme vás informovali o tom, že Kevin Holland, ktorý mal mať zápas s Machom Muradovom, má po každom zápase veľkohubé vyhlásenia. Práve tým si získal pozornosť fanúšikov a tomu prinieslo zápas s Jackom Hermansonom, ktorý je štvorka v rebríčku strednej váhy. Potom ako sa zranil Darren Till, ktorý mal proti Hermansonovi nastúpiť, sa UFC snažilo zohnať niekoho z vrcholu divízie, ale nepodarilo sa. Do zápasu tak naskakuje na poslednú chvíľu Kevin Holland a má tak príležitosť ukázať svoje kvality proti vysoko nasadenému Hermansonovi. Cez víkend sa môžeme tešiť na ďalší UFC Fight Night Las Vegas, kde sa nám v hlavnom zápase predstaví Rafael dos Anjos a na poslednú chvíľu zaskakujúci Paul Felder. Pôvodne mal do zápasu nastúpiť Islam Makhachkalov, ale ten musel kvôli nešpecifikovanému zraneniu z duelu na poslednú chvíľu odstúpiť. Hlavný zápas tak zachraňuje legenda UFC Felder a dokazuje, že sa nemá problém pobiť hocikedy s hocikým. O výsledkoch tohto turnaja ti samozrejme povieme na budúce, preto nezabudni na odber. Ak si sa dostal až sem, díky za podporu, vidíme sa o týždeň. Čau.